Ahoj, kto si? Predstav sa. Ahoj, ja som Linda Kučerová a som z Puchova a som bikini fitnesska. To sme si všimli, máš dokonca na krku až dve medaile. Skončila si tretia, je to bronz. Ako si spokojná s výsledkom? Som veľmi spokojná, lebo som s tým vôbec nepočítala. Je to vlastne moja druhá súťažná sezóna a som veľmi spokojná. Ako si spokojná s cenami, ktoré si dostala? Ceny sú super, myslím, že proteín využije každá z nás, takže nemám čo k tomu povedať, je to super. Ako dlho cvičíš? Cvičím 3 roky a súťažne 2. Čiže ktorá tvoja súťaž bola táto? Toto bola moja 5. súťaž a vlastne včera som sa zúčastnila majstrovstiev Slovenska. To bola moja 4. súťaž. Kto je tvoj tréner a za aký klub pretekáš? Tréner je Marian Prekop a pretekám za FC Olympic Dubnica. Aké sú tvoje ambície do budúcna? Čo by si chcela v bikini fitness dokázať? Chcela by som sa nominovať raz na majstrovstvá Európy. To je taký prvý cieľ. Ďalej si cieľ nedávam, ale budem určite snažiť viacej svalovej hmoty pribrať, takže v tomto smere sa chcem zamerať a tak asi ako každá fitnesska. Ako vyzerá tvoj štandardný tréning? Tak, najradšej cvičím tak objemovejšie, akože ťažšej váhy, menej opakovaní. Keď už rysujem, tak dávam intenzívnejšie kardia, viacej do tréningu. Keďže chodím do školy, tak nestíham dvojfázové, ale tak zatiaľ mi to dobre spaluje, tak som rada. OK, my ti blahoželáme. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Maj sa pekne. Ďakujem, ahoj.